nie je to žiadnym tajomstvom, že prognozy ukazujú, že volebná účasť do Európskeho parlamentu bude pravdepodobne dosť nízka. Čím by ste chceli voličov motivovať, aby sa tak nestalo? Ja to mám jednoduchú odpoveď. V podstate včera som napísal facebookový status, kde som tvrdil, že Slovensko je jedna z malá krajín, kde nie sú žiadne prevolebné prieskumy pre tieto voľby a kde sa používajú staré prieskumy, ktoré ukazujú všeobecné preferencie volebné, kde KSS pochopiteľne ako vždy nefiguruje alebo nie je považovaná za nejakú relevantnú stranu. A hneď večer, po 4 hodina to bola na Markíze reportáž s mne dlhodobo známym, poznám ho osobne, pánom Haulíkom z MVK, z agentúry, ktorý nám tvrdí, že podľa jeho prieskumu medzi 26.4. a 5.5. tohto roka fakticky do Európarlamentu prejdú len veľké strany, to znamená Smer, SD, Oľano, KDH, dokonca aj SDKU, čo je neuveriteľné, a Most Híd, a dokonca aj Nová KDS, OKS. S tým, že komunistická strana Slovenska napriek tomu, že podľa môjho názoru, a to nie je len môj názor, postavila skutočne neobvyklú kandidátku pre tieto voľby, čo prekvapilo zrejme mnohých, má namerané presne na 23. mieste, čo je číslo kandidátnej listiny, mimochodom 23 pre všetkých, to určite už vedia, 0,4% hlasov. No v prvom rade si myslím, že pán Haulík v tej svojej firme na Greslingovej Bratislave tie percentá pre tie malé strany vyplnil asi na toalete. A čo je najpodstatnejšie, je to, takto funguje propaganda, takto funguje to, že stačí, keď postavíte nejakú otázku, ktorá je trošku verejne vnímaná. V momente vybehnú komerčné médiá, v tomto prípade Markíza, a iné médiá, ktoré referujú o tom, že ľudia, nechoďte voliť, aj tak bude malá účasť. Tak či takto zoberú všetko veľké strany, ktoré sú v parlamente, napriek tomu, že majú katastrofálne kandidátne listiny niektoré, alebo takmer všetky. A tie ďalšie strany, čo vznikli, to nie je zaujímavé. To sú takí, niečo sa snažia, ale tak ničom. Tak ja osobne, toto je moje hlavné posolstvo dnes, okrem iného, že som presvedčený, že takéto prieskumy sú k ničomu. S pánom Haulíkom mám osobnú skúsenosť, v roku 2000 sme robili pre Združenie daňových poplatníkov Slovenska úplne prvý prieskum vnímania daní na Slovensku obyvateľmi a veľmi rád sa s ním osobne skonfrontujem, ak by to nebola pravda podľa neho. Ja som za ním bol ako človek, ktorý ten prieskum pripravoval. Používali sme rôzne metódy, ako zistiť znalosť daní u ľudí, rôznych typov daní, priamých, nepriamých a tak ďalej. A v podstate som bol veľmi zrozený už vtedy, že mi bolo povedané, že netreba robiť komplikované metodologické prieskumy, lebo ľudia aj tak tomu nerozumejú. Ale stačí, keď sa takýto prieskum, že aké dane poznáte a tak ďalej, a či sú veľké, malé, neviem aké, veľmi jednoduchý a svojím spôsobom nekvalifikovaný, pripojí ku nejakému komerčnému prieskumu, ja neviem, nejaké obchodnej značky alebo nejakého supermarketu, ktorý zaplatí ten prieskum ďalší. A už tedy mi bolo divné, že človek, ktorý robí takúto oblasť, ako je sociológia vlastne a prieskum verejnej mienky, tak vlastne odmieta použiť mnou navrhované odborné metódy na to, ako ľuďom ako zistiť reálnu znalosť daní napríklad ľudí v tomto prípade. Ale to možno trochu odveci, jednoducho mňa absolútne nezaujímajú žiadne prevolené prieskumy, špeciálne v prípade KSS a jej kandidátky. Som úplne presvedčený a prešli sme po Slovensku už dosť teraz a bolo tých stretnutí s rôznymi ľuďmi veľmi veľa. S väčším počtom, menším počtom, že to vnímanie voličov je také mnohých, ktorí chcú voliť iné strany než tie zavedené, poprvé nebudú hovoriť do prieskumu, ak vôbec by jednu navštívil reálne, hej, s tým dotazníkom, čo pochybuje v mnohých prípadoch, sa takto robí, že idú voliť napríklad KSS, alebo idú voliť nejakú inú stranu, ktorá nie je dnes v parlamente. To je, že to sa bežne deje aj pri iných prieskumoch. A po druhé, že ja osobne očakávam do tých volieb 24. mája, že takéto blúdy ešte vidú niekoľkokrát v podstate, že sa z tej strany budú považovať za bezvýznamné pre tieto voľby. To je prvý faktor. Druhý faktor je vnímanie tej Európskej únie a Európarlamentu. Samozrejme, opakovane hovoríme, Slovensko prešlo vo veľmi krátkom čase, 25 rokov, dvoma veľmi zásadnými procesmi, bohužiaľ s mnohými negatívnymi dôsledkami, a to bola ekonomická transformácia
od bývalého reálneho socializmu k niečomu, čo dnes vyzerá veľmi pofiderne, k divokému feudálnemu kapitalizmu, som povedal. A druhý ten proces bola integrácia. My sme v skutočnosti, a to nie je otázka občanov, že to občania nepochopili, my sme podpísali všetko, čo prišlo na stôl, či to prišlo z medzinárodného fondu, či to prišlo zo Svetovej banky, či to prišlo z Európskej komisie. My sme uzavreli kapitoly bez toho, aby sme zistili, že tie bohunice v skutočnosti sú veľmi zle ošetrené, pokiaľ je o stavenie, o náklady a tak ďalej. A bol som pri týchto veciach, sa viem, o čom presne hovorím. A jednoducho to vnímanie Európskej únie, Európskej menovej únie, eurozóny, európskej inštitúcii, parlamentu, súdneho dvora, komisie, rady a tak ďalej, je absolútne nedostatočné. Jednoducho ľudia, a koniec koncov nečudujem sa bežnému občanovi, že nie je špecialista, nemá prečo sa tomu venovať každodenne, nechápu, že v skutočnosti dnes obrovská časť toho, čo potom tu žijú a aké majú možnosti a ako, do akej miery sú obmedzovaní v tých možnostiach a ako vôbec tá hodnota ekonomická, ktorá bohužiaľ posledných 30-40 rokov ide hlavne kapitálu vo svete, nie na Slovensku. A po páde socializmu sa to ešte viac zrýchlilo, pretože už nie je žiadny super toho kapitalizmu. Ako ona reálne prúdi po tom svete. Darmo my tu budeme mať nastavené automobilky a zahraničných investorov, keď tá hodnota, čo tu ostáva a tie mzdy, ktoré tú prácu vysávajú do Slovenska, doslova ešte aj subvencované pracovné miesta, prinášajú reálne tým ľuďom málo, eventuálne prinášajú aj do toho rozpočtu málo. Čiže tieto veci sa neotvárajú aj v tejto kampani vôbec. Otázka je, prečo by ľudia mali ísť voliť, samozrejme, keď v tej kampani ich veľké strany, takzvané relevantné strany, vôbec neoslovujú reálnymi témami. To tiež neviem pochopiť. Každý rozpráva o tom, že je diskriminované poľnohospodárstvo, každý rozpráva o tom, že máme zabrániť vypredaju pôdy, každý rozpráva o tom, že má neviem aké úžasné plány pre zamestnanosť mladých. A v skutočnosti nikto o nich odborne nedebatuje. Niektoré z nich ani neexistujú, niektoré z nich budú neefektívne, samozrejme mnohé ako vždy boli. Viete, že existuje plán Európa 2020, podľa ktorého ešte z Barrosovej komisie mala Európa 2020 byť najvýkonnejšou, najsociálnejšou a najekologickejšou ekonomikou sveta. Európska únia to teda rozhodne nebude, ona práve že ešte klesla. Čiže všeobecne tie plány komisie sa vôbec neostávajúce ani cez europarlamentných poslancov slovenských doterajších, ani cez našich ministrov, zástupcov v komisiách, úradníkov. Slovensko má dnes v Bruseli 333 úradníkov, presne 333, pekné číslo, ktorí zarábajú od tých, myslím, že najnižší plat pre doslova pomocnú silu je nejakých 2200 eur po 15 000. Máme aj takých, čo bylo aj 15 000 ako úradníci, pozor. My neviem, kto to je. My neviem, koho tam vlastne dá, až na toho jedného špičkového, že robí nejaký, myslím, že vedecký, koordináciu vedeckých programov. My nevieme vôbec, kto nás zastupuje v tom Bruseli na tých relatívne veľmi dobre platených miestach a ako pomáha tomu Slovensku. Ja tu počúvam dneska a vidím, že diskusie sa začínajú zahlcovať na internetoch, lebo tam jedine sa dostaneme, bohužiaľ, napriek mnohým výzvam voči novinárom, aby nás rešpektovali ako stranu. My vidíme, postupne ľudia píšu anonymne samozrejme také žvastanice, že budú voliť kandidátov, ktorí už boli v Europarlamente, eventuálne, ktorí boli eurokomisári a tak ďalej, pretože vybavili koniec koncov niečo a poznali tú byrokraciu, vybavili predĺženie čerpania eurofondov, vybavili ďalšie eurofondy, prosím vás pekne, nevybaví nič. Tie procesy sú automatické. Viete, eurofondy, to je v prvom rade obrovská odmena pre tých, ktorí tejto krajine vládnu, že ich môžu tak vždy zmanéžovať, že ich rozkradnú spolu teda s tými lokálnymi hráčmi a z toho biznisu. A po druhé, to je obrovská šanca alebo obrovský biznis cez verejné obstarávanie, cez pravidlá únie na to, aby vlastne dodávky napríklad v rámci tých eurofondov, či to sú technológie, či stroje a tak ďalej, fakticky zabezpečuje nemecký, francúzsky, rakúsky priemysel, lebo my sme si svoje strojárstvo aj túto vnitre zničili v podstate a okolí. Donesli sme si sa len takých, čo robia prácu vo mzde, pochopiteľne väčšinou. A čo už len mohol nejaký eurokomisár alebo nejaký zástupca Slovenska alebo premiér, ktorý chodí na Európsku rádu, vybaviť? Veď to sú automatické veci, ktoré jednoducho v Únii sú cez kohezné fondy, cez pravidla Únie pre slabšie regióny a tak ďalej, prakticky automatické. Čiže toto sú neskutočné reči, neskutočné hlúposti, ale vidím teda, že to prostredie aj toho internetu a zrejme aj tých mladších je zahlcované takýmito, ako sa hovorí, platenými diskutérmi, ktoré zase vyvolávajú nejaké dojmy, že ako výborne to tu bude fungovať. Prosím vás pekne, ako výborne to tu funguje, keď viete, že existuje správa európskych inštitúcií, jednotlivých direktoriátov teda,
a komisie ako takej, ktorá pohrozila Slovensku pozastavením čerpania eurofondov, pretože došlo na obrovské chyby, na priamu defraudáciu, tá správa je tajná údajne, podľa mňa nemá byť vôbec prečo tajná, defraudáciu fondov, že došlo k tomu, že museli teraz vymeniť nejakého úradníka minister financí, oni mali, to mal rovno vstúpiť minister financí v podstate pri takoto škál, lebo ja verím tomu, že po eurovoľbách to bude zverejné, že to bude masívne, napriek tomu, že tá komisia môže povedať, no budeme si Slovákom trošku dobrí predsa len. A všimli ste si, pred troma dňami v médiách masovo prebehla správa, zrejme sa tlačia na ustúpenie pani ministerky Zvolenskej, asi to nevyhovuje aj koalícia, ako taká tzv. Rekonstrukcia vlády, teda koalícii Smeru SD, že sa odstupuje a predĺžuje sa zase zavedenie tzv. Elektronického zdravotníctva. To samo o sebe je dosť pofiderná myšlienka elektronického zdravotníctva, to teraz nemajú odborné rozoberať. Každopádne v tom programe boli ďalšie zložky, zavedenie DRG systému na optimalizácie a porovnávanie siete nemocníc, zavedenie iných, samozrejme nakupujú sa prístroje pre nemocnice, aj súkromné konec koncov, aj VUC, aj inštitúcie, aj štátne, z eurofondov predražené väčšinou a tak ďalej. A štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Čikláš musel povedať, spolužiak Rašiho samozrejme vo výbore, že my 50 miliónov presúvame na iné veci, pretože nie sme schopní vyčerpať na dokončenie e-healthu do roku 2016, ako sme chceli, a bude až 17, mali už pred 10 rokmi, s tým, že to obrovské datové centrum režimové, čo je postavené vlastne teraz momentálne, ako skladuje neviem aké veci vlastne, hej. Prosím vás pekne, vážení, v rámci operačného programu zdravotníctva bolo len v tomto období eurofondov vyčerpaných 100 miliónov eur. Ten program bol prvý vyčerpaný, najrýchlejšie, napriek tomu, že ďalšie programy sa slabo čerpajú a pomaly. A z tohto, čo teraz vidíme, ako sa presúvajú tie termíny a vôbec tieto celé procesy, a z tohto, čo vnímame termínovo, aj v súvislosti s tou správou o zlom čerpaní eurofondov jasne vyplýva, že tých 100 miliónov eur bolo z veľkej časti zdefraudovaných. O tom nie je pochyb. Pretože ministerstvo zdravotníctva nie je schopné dnes povedať žiadnym spôsobom, kde a v akej funkcionalite, ako oni hovoria, vlastne boli minúce tie peniaze v tom projekte elektronického zdravotníctva a ďalších s tým súvisiacich vecí. Ja sám osobne viem, že vlastne celú túto záležitosť zabezpečovali firmy, nebudem ich teraz ako menovať, ani tých konkrétnych ľudí, ktorí tu tunelujú tzv. IT sektor už od nepamäti, od vzniku štátu samostatného. Robili to na ministerstve financií, robili to na iných ministerstvách, vždy tí istí ľudia, tie isté firmy. A práve tieto vlastne zdefraudovali aj celý operačný program zdravotníctva. Ja skutočne vyzývam OLAF v tomto prípade, aké OLAF toto asi nebude pozerať, ako inštitúciu, ktorá má na starosti kontrolu čerpania prostriedkov z rozpočtu EÚ, okrem iného, aby sa na to pozrel, pretože to musí byť niečo neuveriteľné, keď už bolo treba ešte pred eurovoľbami oficiálne zase popresúvať termíny a vlastne úplne zmodifikovať celý program operačný, z ktorého už zmizlo 100 miliónov eur, čiže 3,3 miliardy korún. Toto je jeden príklad. Čiže mimochodom, v pripomienkovom konaní je už týždeň alebo pár dní nový zákon, úplne nový zákon, ministerstvo financií navrhuje, ktorý zavádza úplne presné pravidlá na zverejňovanie a transparentnosť pri čerpaní eurofondov. Doteraz sme takýto zákon nemali. V tom zákone, okrem iného, nájdete si ho na LET, Justice Go, kde proste sú pripomienkové konania, v tomto zákone sú už presné termíny pre zverejňovanie tých, ktorí eurofondy získali z tých výziev. Doteraz to vždy bolo zverejňované halabala. Proste niekedy ste ani rok nevedeli zistiť, že už výzva dávno skončila, napríklad aj pre priemysel. A nikto nevedel z ministerstva hospodárstva, aj na oficiálny dotaz vám neodpovedali, že kto teda tie peniaze dostal, však už sa mali čerpať. Vždy sa čakalo kvôli niečomu. A teraz sú už presné pravidlá, že do pár dní bude treba zverejniť. Jednak projekty, ktoré boli schválené, sumy, recipientov a tak ďalej, čerpateľov. A plus dokonca, to je už musel Brusel veľmi kopať do slovenskej vlády tentokrát, pretože tie zistenia v tej správe o zlom čerpaní boli asi skutočne dramatické a budú zverejnené potom. Plus dokonca mená všetkých členov komisie, ktorí ten projekt schválili. Doteraz ste nevedeli nikdy, kto v tej komisii vlastne sedí. Ministerstva si robili komisie podľa toho, že urobili niekde na nástenke alebo na oznamov na internete na 2 dní, že možno sa prihlásiť do komisie na hodnotenie eurofondov, ale nikto nepovedal, že keď vás tam vybral alebo nebral, prečo vás vybrali alebo nevybrali do tej komisie ako hodnotiteľa.
A keď ste nejaký konkrétny projekt v rámci tej výzvy ako komisia hodnotiteľov vybrali a iné ste nevybrali, nikto nezverejňoval, kto konkrétne ten projekt vybral, nevybral, aké bolo bodové hlasovanie a teda. Teraz to už bude všetko podrobne schvaľované. Samozrejme po týchto eurovoľbách a samozrejme po tom, čo sa zrejme utlúkuje ten škandál, podľa mňa zásadný škandál s tým, že samotná komisia Európska Slovensku oficiálne poslala správu o netransparentnom čerpaní eurofondu. My nevieme, nie že nevieme. Ten systém eurofondov je nastavený tak, či tak zle. Ako, my, ako úplne filozoficky, tu nejde o to, že sa rozkradnú, ale ešte aj pri tom, že je nastavený zle a opäť sa nastavil na ďalších 7 rokov zle, tak v podstate my absolútne nevieme dnes v rámci slovenských vlád, čo tu boli posledných 10 rokov, odkedy sa tie eurofondy čerpajú CCA a predtým boli prestupové fondy, tie vlády nie sú schopné dať zoznam projektov niekedy mnohomiliónových, ešte v korunách, alebo 100 miliónových, alebo miliónových eurách, ktoré boli vlastne kompletne za to obdobie vyčerpané a vôbec ich žiadnym spôsobom nie je schopné odborne vyhodnotiť, čo priniesli. To je prvá vec. Druhá vec, čo my hovoríme takisto v rámci programu, keď už eurofondy, keď už transparentnosť, prosím vás pekne, veď na Slovensku máte hordy ľudí, ktorí sa ničím neživia a prechádzajú z rôznych oblastí podnikania, od priemyslu do cestovného ruchu, do, ja neviem, reštaurovania kultúrnych pamiatok, kaštieľov, ktoré odkúpia od štátu, a teda do poľnohospodárstva, do skupovania pôdy, do priamých dotácií a teda vlastne celý život čerpajú pod rôznymi podnikateľskými subjektami a v kombináciách rôznych teda kamarátov a politických konexí eurofondy. Nič iného nerobia. Ja vám garantujem, keby ste urobili takú sieťovú analýzu mien z obchodného registra a všetky tie projekty mali, hej, ktoré vrátane poľnohospodárskej agentúry, ktorá posiela peniaze halabala už x rokov teda a nekontroluje ich teda reálne hospodárenie na pôde a tak ďalej mnohokrát. Keď ste mali reálne tento zoznam ľudí, by ste neuverili, kto všetko na Slovensku, aj úplne neverejne známy, v podstate čerpal v prepočte už miliardy korún cez eurofondy na projekty z absolútne nesúvisiacich oblastí a ako tie projekty reálne vyzerajú, keby ste ich išli pozrieť. A čo priniesli vôbec? Ja tu mám vytlačené projekty napríklad z posledných víziev konkurencie schopnú za hospodársky rast, to je ministerstvo hospodárstva, to je také akože blízke ľuďom, hej, lebo to je podnikanie, to nie sú tie inklúzie pre marginalizované skupiny a podobne, sa to rozkradnú ešte rýchlejšie častokrát. A ja jeden príklad, teraz ho vlastne narýchlo nenájdem, my robíme pracovné miesto, celkovo priemerne v týchto schémach v poslednom období za 100 000 eur vyrábame jednoho zamestnaného v podstate. 90 až 100 tisíc eur. A v tomto projekte, ja v úkoncu ešte určite tu prelistujem, dám slovo aj pánu Dinišovi na chvíľu, ak to ešte vydrží. V tomto projekte sa kúpuje technológia za 5 miliónov eur v podstate, ktorá určite nebude najnovšia, na ekologické, proste energetické hospodárstvo, ktoré je podľa mňa úplne neefektívne, len výrube biohmotu. A zamestnajú sa až traja ľudia. Prosím vás pekne, to nie je o subvenciách pre Samsung, alebo ako môže krajina, kde ľudia 70-80% ľudí zarába do 500 eur, alebo do 600 eur, v priemere samozrejme, vyrábať zamestnanosť za 100 tisíc, alebo v tomto prípade, za keďže tam dotácia asi 2,5 milióna, tak za 700 tisíc eur na jedného človeka. 700 tisíc eur na jedného človeka, budem živiť celú dedinu nejakú túto, ďalších 10 rokov. A to ešte budú sami niečo robiť, lebo sa budú nudiť, tak budú niečo robiť, čak nebudú sa iba doma. Čiže toto je naozaj, a som si úplne istý, že po tých eurovoľbách, keď to ten tzv. Politický mainstream voľako prežije, aj s prispením takých titrlov, ako je pán Haulík a podobne, ktorí budú vyrábať stále prieskumy, že KSS a podobné strany, ktoré snáď by niečo mohli zmeniť trochu, nemajú žiadnu šancu. Tak sa tie veci tak budú musieť zverejniť, pretože sú isté pravidlá aj na komisii, ktoré musíte dodržať formálne. Ale keď tu minule čoraz dopletenejší predseda strany SAS, pán Sulík, mal tlačovú konferenciu na videu, kde s ďalšími kandidátmi citovali prípady z médií, ktoré našli. To boli prípady z médií, medializované, že kde sa zle robilo s eurofondami, kde sa kúpil stroj, čo stál 300 tisíc a mal stať 100 tisíc a tak ďalej. A teraz, že oni dať podanie na OLAF. Prosím vás pekne, pán Sulík, takýchto podaní vyrobíme 5000. Toto nie je žiadny problém. Tých projektov, a to ešte opakujem, nechcem vidieť, ak by prišla nejaká misia z Bruselu s
z príslušných DG, čiže raditeľstiev, či to je priemysel a obchod, alebo podnikanie, alebo čo, ktoré má na starosti tie eurofondy po tej funkčnej línii. A išla by konkrétne do tých prevádzok, firiem, projektov a tak ďalej. A kontrolovala by tie efekty dosiahnuté podľa tých väčšinou 55 stranových zmluv, ktoré sa dávajú na čerpanie tých fondov. Čo by potom napísala? Čo videla? Netvrdím, že na Slovensku nie sú projekty aj v priemysle, ktoré fungujú, aj v malom podnikaní, poznám také, ktoré reálne fungujú a tí podnikatelia sú absolútne v poriadku a tam trebalo aj im pomôcť. Ale každopádne toto, čo sa deje, je nie že 30-40% korupcia, to je v prvom rade obrovská alokačná neefektívnosť nastavená systémom toho čerpania, kam tie peniaze vôbec idú. Totálna netransparentnosť, ktorá sa teraz musí riešiť narýchlo a samozrejme tá korupcia v každom prípade. Čiže prečo ľudia nemajú záujem o eurovoľby? No neviem, prečo nemajú ľudia záujem o eurovoľby, keď v najbližších 7 rokov ideme vyčerpať 14 miliard eur z týchto peňazí. 14 miliard eur to je 1,2 jedného slovenského štátneho rozpočtu za rok, na ktorý sa skladáte vy z polovice vždy vašou DPH-čkou. Ale okrem toho, tu sú aj iné peniaze a iné vzťahy s Úniou, ktoré fungujú. Teraz bolo 10 rokov výročia do Únie, vláda urobila celý rád materiálov, sú na jej stránke vláda.gov.sk, kde hodnotí finančné prínosy, koľko sme zaplatili, koľko platíme, koľko sme dostali. Ja som to už niekde dal aj do nejakých regionálnych novín, že v podstate my sme stratoví, pretože čistý finančný prínos bruto by bol možno že 1280 eur na občana, ktorý je z veľkej časti rozkradnutý práve tým systémom, ako to opakujem, to znamená eurofondy a teda. Ale to, čo sme my vložili do Únie, keď to zoberiem veľmi, veľmi striktne, to znamená náklady eurovalu 1, 2, náklady prijatia rôznych regulácií, ktoré nás poškodili vyloženie, náklady nízkych miest, ktoré vyplývajú z našej pozície voči silnejším štátom Únie, a to beriem len veľmi konzervatívne, ako nechcem robiť nejaké dramatické odhady. V podstate sú na občana Slovenska, podľa mňa, za posledných 10 rokov my sme minusoví 600 eur minimálne. S tým, že tie dôsledky budú pokračovať ďalej a ďalej sa nabalovať, lebo tá ekonomika v podstate je v tomto systéme dnes európskom, ktorý nie je ani sociálny, ani efektívny, paradoxne napriek všetkým tzv. Štruktúrálnym reformám. Tieto malé ekonomiky typu Slovenska dnes už bez takmer vlastného priemyslu, bez vlastného poľnohospodárstva a bez vlastnej hospodárskej politiky, ktorá je práve diktovaná, alebo teda je realizovaná, prijímaná a schvalovaná a súhlasia do našej politickej elity v Bruseli z veľkej časti, tak tá ekonomika bude trpieť ešte viac. Ja môžem hovoriť celé hodiny o tom, čo sa deje a dialo pri čerpaní peňazí napríklad v Európskom sociálnom fonde. Ja mám taký výborný príklad, ak chcem ísť na východné Slovensko, tak tam to chcem povedať. Pred cca, ja neviem, dvoma týždňami bola správa v nejakých regionálnych novinách, že chytili dvoch rybárov, ktorí na Zemplínskej Širave, čo je mimochodom dno a voda kontaminovaná permanentne PCB látkami z Chemka Stráske, ktoré mali byť už 20 rokov, bola podľa vtedy schváleného projektu, že zamečiara UNIDO, čiže OSN, už dávno odstránené z toho kalu. Na to zmizlo niekde 20 miliónov dolárov, neviem, kde si to zmizli, roku 2014, to je jedno. Ale každopádne teraz minister Žiga zase o tom hovorí, že to treba riešiť. To rozprávame 25 rokov alebo 30, že to treba riešiť. Ale chytili títo dvaja páni, mali dokonca rybársky lístok si myslím, ale chytali mimo povoleného obdobia, chytili nejako kilového zubača a hrozí im dôročné väzenie. Dobre, no dúfam, že vás aspoň nezjedli, lebo naozaj tie zubače by som o to nejedol aj dnes. Ale čo mňa fascinuje, že v roku 2007-2008 za tejto vlády, teda takmer tej istej vlády, sociálno-demokratickej, boli výzvy z Európskeho sociálneho fondu. Keby ste si čítali niektoré tie programy, to by ste neverili vlastným očiam. Možno že aj vnitre boli nejaké, cez nejaké občianske združenia, alebo čo robené, alebo celú správu. Ale čo mňa fascinuje, že schválili, aby som bol úplne presný, projekt RFP 2711023 od 0058, názov žiadateľa Slovenský rybársky zväz Rada, názov projektu Rozvoj ľudských zdrojov v Slovenskom rybárskom zväze, schválená výška ešte v korunách vtedy 5 38 137 korun. Tak dúfam, že tento projekt Rozvoj ľudských zdrojov v Slovenskom rybárskom zväze im prispieva k rýchlejšiemu chytaniu v podstate niekedy aj nebudem dramatizovať, ale aj hlavných ľudí, ktorí chytajú tie ryby na Širave, nie práve hodné ku konzumácii, pretože takýchto vecí máte s oneskorením upozornil, oni vždy čakajú pol roka, rok, kým prehrmí tá vlna toho, že by sa mohli tí neúspešní žiadatelia sťažovať na to
A prečo schváliť ten a prečo neschváliť ten projekt, lebo vždy je viac žiadostí ako možnosti čerpania samozrejme. Tak zložené skorenie to potom vycapia po roku, po dvoch niekedy až. A to žasnete, čo všetko a kto všetko, dokonca veľké firmy niekedy zahraničné čerpajú kadejaké peniaze, o tom ani nevieme, to neviem, či tam pomôcť pre nich, vykazované oficiálne. Na rozvoj ľudských zdrojov, na školenia v rybárskom zväze, ja čakám, že polovníci budú mať tiež nejaké školenia za rybárskom zväze. Jednoducho čokoľvek sa dá v tejto krajine formálne vykázať, vytunelovať, urobiť nejaká prezenčka, proforma, sa spraví a peniaze po milióne, po 100 tisícoch, teraz eur samozrejme, idú, odchádzajú a my to potom vykazujeme ako plus neto našich vzťahov k Únie a prospech z toho, že tam sme. A ešte to, že vybavíme predĺženie toho čerpania a že automaticky nám padnú na hlavu tie eurofondy, tak to vydávame za obrovskú zásluhu ľudí kandidujúcich za tie veľké strany do Europarlamentu. No tak viete, poviem úprimne, keby to tam akože mala podpísať to automatické pridelenie tých eurofondov, upratovačka, to je to isté. Ale to je propaganda, len ste sa pýtali, hovorím dlho, ale to je základná otázka, prečo ľudia nechcú, alebo nemajú záujem eurovoľby. Pretože nikto, si dovolím povedať v týchto voľbách, okrem nás, čo chodíme po Slovensku za komunistickú stranu Slovenska ako kandidáti, či už členovia, či nečlenovia, fakticky im nič konkrétneho nehovorí. My tu počúvame len to, že bude dobré, bolo dobré, bude lepšie, že robíme opatrenia, ale nikto nehovorí o tom, čo konkrétne ste robili. Čo z toho spravili? Kde sú tie peniaze? Nie sú to stále tí istí ľudia, čo to berú náhodou? Kde sú to vaši kamaráti? No, na Slovensku sú kamaráti rôzne, sme malá krajina. Netreba zase každého diskriminovať, že náhodou pozná niekoho v politike, to tiež je hlúpy prístup, pokiaľ to je šikovný podnikateľ a zodpovedný, alebo šikovná samospráva, ja s tým nemám problém a robí to transparentne, ale my nevieme tie eurofondy využiť už vôbec myšlienkovo, ako ich nastavujeme, na spústu malých, drobných schém, aby sme ich lepšie potom podrobno rozkradli. Hej. Prvá vec. Druhá vec, nevieme ich použiť na to, čo by sme mohli postaviť, urobiť, zamestnať spústu ľudí o mnoho efektívnejšie a rýchlo, či to je infraštruktúra dopravná, kde sa dajú použiť eurofondy, aby sa nepoužívajú zámerne, aby sa robili súkromno-verejné partnerstvá, aby sa brali pôžičky, úvery na stavbu diaľnic, ktoré sú predražené a tak ďalej, lebo to zase vyhovuje bankám a teda. Čiže táto krajina nevie s týmto vôbec nič robiť v podstate. A tie tvrdenia, že to bude lepšie, že to bude transparentnejšie, ak máte systém nastavený zle, tak jedno, ako to budete robiť. A navyše, keď je netransparentný, tak pochopiteľne, že Slovensko je mimochodom, to som už tiež hovoril niekde, jediná krajina v Únii, podľa všetkého, a v rámci tých nových členských štátov, ktorá dodnes nepoužíva, a to komisia napísala ešte pri dohadovaní nových eurofondov na ďalšie obdobie, ktorá vôbec nepoužíva ex post vyhodnocovanie v programoch, ako boli čerpané, aké boli efekty. To znamená, aby sme my ako krajina sa za tie projekty pozreli, aký mali dopad v tom konkrétnom odvetví, regióne, dlhodobý dopad, nemyslím, že keď tie peniaze vyčerpali, ale čo to reálne fakt prinieslo s nejakým odstupom času, my takéto hodnotenia špeciálne pri čerpaní tých projektov pre podnikateľský sektor, znamená priemysel, inovácie, cestovný ruch, my také vôbec nemáme. Čiže tu teoreticky my nemáme z čoho vychádzať, keď tvrdíme, že to bolo dobre a bude to ešte lepšie, alebo to bolo zlé a bude to lepšie. To všetko sú len úradnícke floskuly fakticky, ktoré nikam nemáte s tým konfrontovať. No samozrejme, že ľudia si ťažko predstavujú miliardy eur, možno si predstavujú ľahšie stovky alebo tisíce, jedna vec. A druhá vec, naozaj asi jedna z mála krajín vôbec v Únii, ja neviem, či vôbec Bulhari majú takýto stav momentálne mediálny a politický, že tu sa nehovorí o konkrétnych veciach, tu sa vôbec nechodí diskutovať o záležitostiach, ktoré sú reálne. To sa rozpráva o tom, že musíme tam byť, lebo na Ukrajine teraz bordel, vidíte to všetci. A keby sme boli tam, tak to bude ešte horšie. A socializmus to nefungovalo, lebo to sme tak my povedali. A proste to si už nikto nepamätá skoro. A teda. Ťažká debata. Jeden človek, pár ľudí neurobí všetko, nemôže rozprávať všetko všetkým. Najvyššie, keď vás médiá ignorujú. Ale ja to zopakujem v tomto prvom stupe, ktorý je veľmi dlhý. Ja som presvedčený, že ten výsledok KSS bude úplne iný, než namerá pán Haulík a podobné kreatúry, ale naozaj tie voľby budú o každom hlase, doslova o každom hlase, aj pre iné strany, samozrejme, nielen pre KSS. A veľmi by som bol rád a stále tomu verím, že sa podarí tú hranicu 5,01 alebo 5% na jeden hlas, lebo to je tá fatálna hranica, hej. Potom to už je síce krásne, ale že sa to podarí preraziť. V tom momente, keď sa to podarí preraziť, ja som to hovoril mnohým ľuďom na Slovensku a verejne, nastane veľký rozpad tých tradičných
oligarchicko-politicko-organizačnú zlodejských štruktúr, pretože vlastne vznikne konečne nejaký, bude musieť byť rešpektovaný nejaký reálny ľavicový subjekt v politike konečne. Doteraz žiadnym nemáme, celé ľavé spektrum vlastne obsadila tzv. Sociálna demokracia, ktorá nerobí dokopy nič, ale umožňuje jej to stav, ktorý na Slovensku je, že skoncentrovala sa tá ekonomická moc, skoncentrovala sa politická moc, dorazila sa tá stará pravica transformačná, pseudotransformačná tými gorilami a podobnými vecami, čo samo o sebe nie je vôbec všetko, to je zlomok toho, čo sa tu dialo. Veľmi účelne, mediálne. Ja tvrdím, že všetky médiá dnes na Slovensku, aj opozičné médiá, ktoré si myslia, že sú opozičné, že SME a podobne noviny, pracujú pre hlavnú politickú stranu, minimálne toľko, čo pre ostatné. A všetci pracujú pre tých pár strán, ktoré sa vždy dohodnú v tom parlamente, v dnešnom parlamente a v budúcom Európarlamente za Slovensko. A pracujú proti ostatným stranám a špeciálne pracujú proti KSS. Proti KSS, s plnou vážnosťou hovorím, je jediný záujem v tejto kampani pracovať, lebo to je jediná strana, ktorá si dovolila postaviť aspoň trochu zmysluplnú a o reálnych veciach a o reálnych návrhoch hovoriacu kandidátku. Ja nie som to expert, ale tá antikomunistická legislatíva alebo legislatíva hodnotiaca minulé obdobie, ja som práve keď bola protest pred sídlom zastúpenia Európskej komisie na Slovensku na palisádoch minulý týždeň kvôli politike voči Ukrajine, kvôli neonacizmu vlastne, tak som to tam citoval, že ten zákon o protikomunistickom odboji považuje za potenciálneho protikomunistického odbára každého, kto urobil nejakú akciu po 6. októbri 1944, čo je neuveriteľné, pretože 6. októbra 1944 áno, počas Slovenskej je doba, kedy vstúpili vojska Červenej armády cez Duklu, prešli s tými 80 000 mŕtvými. A oni vlastne akúkoľvek akciu proti dokonca povstalcom v tej dobe, ktorí ešte operovali na Slovensku, alebo partizánom, eventuálne, ako som aj spomínal, na príklade vlastnej rodiny, ale nechcem to akože zneužívať, proti ľuďom, ktorí sa vrátili z koncentráku po povstaní a ešte nastúpili ako vojaci alebo príslušníci potom iných zložiek na boj proti banderovcom, ktorí boli na severovýchodnom Slovensku do roku 1946. Tak vlastne na týchto ľudí teoreticky sa sťahuje zákon, že keď niekto, ak boli komunisti alebo a proti ním zakročil, mohol to byť gardista, tak fakticky je účastníkom protifašistického odboja. To je niečo neuveriteľné. Pretože na tento zákon sa samozrejme potom fixujú nejaké sociálne a výhody a dôchodkové príplatky a tak ďalej. Ja osobne si myslím, že tieň Jana Langoša a podobných kreatúr na Slovensku je neuveriteľne trvalý a čudujem sa osobne po 25 rokoch. Navyše potom, čo sa vlastne celá tá tzv. Nežná revolúcia 89 zdiskreditovala ako totálne srandistické eštebácké divadlo, keď mesiac pred uskutočnením tej zmeny. Ja som bol v Berlíne západnom, ešte východnom, pardon, v septembri 89. Nič sa nedialo, potom padol berlínsky múr, to už bolo každému jasné, že sa niečo deje, že je to pripravené vlastne celou tou perestrojkou. A čo bolo fascinujúce, že mesiac podľa oficiálnych materiálov českých ústavov v úvodzovkách pamäti národa, ústavu pro studium totalitného režimu a tak ďalej, to poznáte lepšie ako ja, oni majú oficiálne na webe materiály s fotkami a s faksimile príkazov rôznych správ z NRB a EŠTB, kde mesiac pred 17. novembrom je vymenený človek, ktorý velí prvej správe v Prahe s pokynmi, že bude nejaká akcia pripravená na ako kľudný prechod moci po páde Berlínskeho múru, s tým, že nemeckí diplomati sú zase faksimile v tých materiáloch, sú upozorňovaní, že aby neocestovali 17. novembra domov, západnemeckí diplomati, lebo sa niečo udeje. Títo ľudia potom velia úplne teda tomu srandovenému zásahu na národní číde voči študentom. A ja sa pamätám ako dneska, keď v pondelok na ekonomickej, teda v tej vysokej škole ekonomickej dnes univerzite, prišli nám na Horský park, do študovne, všetci členovia SZM, fakultného výboru, ktorí boli na deň študentstva v Prahe 17. novembra, rozprávali, že tam strašne zbyli. Všetci vyzerali strašne vysmiatí a všetci sa hneď nanominovali do výboru VPN, ktorý práve vznikol. Čiže sme tam dvaja kričali, potom som išiel ešte za pánom Kňažkom a teraz neprijal vtedy na VPN, nemal čas. Že prosím vás pekne, ale ten nebudem ich menovať, však vy ste sa zmáci všetci, ako, a ten ešte taký najsprostejší. Tak ako teraz vy ste zase ako VPN, tak my sme chceli tiež ako do toho vstúpiť. My nie sme ani sa zmáci veľkí, ani komunisti.
sme vtedy ani komunisti nechceli byť za Gorbačova, lebo to už neboli žiadni komunisti skutoční. Ale títo ľudia, ja si to pamätám ako dnes a nechcem to rozprávať nejaké beletristické zážitky, jednoducho to bola šaškareň proste, ktorá, áno, formálne tá moc mala akože s pocitom oslobodenia a lepšieho očakávania prejsť pre tých oportunistov, čo sa vlastne nahromaždili za perestrojky a za prispenia západu, ten reálny socializmus rozložili. To je hlavná téma. Pre mňa hlavná téma, prečo som do tejto kampane išiel, je, a to robím ako ekonom odborne a snažím sa to vysvetľovať na x veciach, je vysvetliť ľuďom, že systém ekonomický a sociálny, to bol v roku 89, absolútne nebol taký neefektívny, ako sa dnes tvrdí, práve naopak. To bol pre Slovensko najpokrokovejší systém, aký tu kedy bol v histórii, dokázal najviac. Vysvetliť im, že napríklad systém vykazovania výsledkov toho systému, čiže národného účtovníctva, je dodnes neprepojený so západnými štandardami vykazovania hrubého domáceho produktu a tak ďalej. To, čo bolo do roku 89, čiže my nevieme povedať objektívne. Nikto to nerobí a trošku sa teraz robia výskumy. Mám peknú štúdiu českých kolegov, ktorí to krásne spravili a už veľa vecí ukázali, že to sú dodnes neprepojené dátové rady, ktoré sa robili úplne inou metodológiou. Napríklad jedna z vecí. Socialistický koncept produkcie je koncept tzv. Materiálneho produktu. To znamená, že ten socializmus sa paradoxne po tej pôvodnej industrializácii, ktorá mala veľké rasty, hej, potom trošku na konci 50 rokov klesli, tam boli problémy proste, keď tá prvá fáza veľká skončila tej industrializácie, tak stále viac a viac tlačil do materiálovej optimality toho, čo vyrábal, produkoval a samozrejme z úsporbami, z rozsahu stával. Či to boli sídliska, či to boli školy. Už sa prešlo od vybudovania ťažkého priemyslu na Slovensku, elektrifikácia a tak ďalej, prehrad, meliorácii, poľnohospodárstvo, mechanizácie na, akože aj na, špeciálne za po roku 69, za Husáka fakticky na viac spotreby aj teda, či už spoločenskej takzvanej, alebo individuálne pre spotrebných tovarov a tak ďalej. Tam sa tie tempa rastu okamžite statisticky zmenšili, pretože oni vlastne prešli od tej masívnej industrializácie do jemnejších a menej rastových odvetví, ktoré aj subvencovali, hej, negatívnymi daňami z obratu. A čo bolo najpodstatnejšie, že ten koncept materiálneho produktu, čo je principiálne marxistický koncept, je postavený na úplne opačnom princípe ako koncept štandardného západného národospodárskeho účtovníctva. On je postavený na tom, že on vykazuje odpisy, čiže depreciáciu reálneho kapitálu v bežných cenách, ktoré sú pri nových investíciách inovatívnych, akože keď otvorí nové odvetvie, nový podnik, ide vyrábať práčky, niekde pri tom práčky nevyrábal a tak ďalej, vždy vyššie ako historické ceny. Takže ten socializmus si vlastne znižoval ten produkt umelo sám štatisticky. To je neuveriteľné a preto veľa ľudí to nevie pochopiť. Lebo aj tá osobná skúsenosť je taká, že preboha, ale však veľa vecí fungovalo aj vtedy. Hej. Bolo to na inej technickej úrovni, teda mimochodom, že aj na západe nebola vysoká, určite ako mnohí odvetvia neexistovali to, čo existuje dnes. Ale metodologicky, teraz mnohí neuveria a budú sa potom pýtať neskôr mňa, že ako si to mysleli, vysvetliť nám to, ukážte, ja to ukážem aj štatisticky a matematicky. Metodologický socializmus štatisticky poškodoval sám seba. V tempách rastu nakoniec. Konceptom materiálneho produktu, ktorý je úplne opačný ako koncept nápočtu HDP v západnej metodológii, čiže to, čo sa volá na hospodárske účtovníctvo v roku 1946 do projektu OSN Stone a tak ďalej. To je neskutočná vec. Navyše v rámci socializmu ste mali 44% minimálne čistého národného dôchodku a použitého produktu v tzv. Spoločenskej spotrebe. To znamená bezplatné školstvo, zdravotníctvo, čokoľvek, čo sa robilo kolektívne, kde neexistovali fakticky žiadne priame ceny. Samozrejme sa to financovalo z daní ľudí, ktorí boli vysoké relatívne a z vysokých odvodov, ktoré potom mali garantovať akože dôchodky v priebežnom pilieri. Mimochodom tie akumulované prebytky systému, pretože ste mali nízke mzdy a väčšinou ste mali rovnaké tie mzdy skoro, aj tí kvalifikovanejší, aj vysokoškoláci nemali zase taký rozdiel medzi tými mzdami robotníckymi, tak tie prebytky toho, čo sa vyprodukovalo, čo nebolo v tých mzdách, ale sa odkladalo cez dane z miest a tou nivelizáciou vlastne predstavovali akumuláciu dôchodkových fondov do budúcnosti. A to je to, čo vám po roku 89 privatizovali. Lebo to bolo vlastne kryté reálnymi aktívami, priemyselnými podnikmi, čímkoľvek boli kryté vaše budúce dôchodky okrem iného. Tým, že sa akumulovalo nízkymi a nivelizovanými mzdami a samozrejme sa regulovali základné potreby, aby bol dostupné. Hej. Sa subvencovalo, vyrábalo sa vo veľko, vyrábalo sa pár druhov tovaru, aby sa znížili náklady.
stavali sa 4 druhy bytov, aby sa znížili náklady. To je princíp tých úspor zosahu a toho konceptu materiálneho produktu. Čiže ten socializmus je ekonomicky perfektne vysvetliteľný. Perfektne. Klasicky centrálne plánovanie a tzv. Reálny socializmus je perfektne vysvetliteľný. Je to samozrejme iný koncept postavený na inom prístupe k výberu, hej, že teda samotná konkurencia v socializme je pochopiteľne, pokiaľ väčšinový štátny sektor, tak vyrába kvalitne, z kvalitných surovín, štátnymi normami, čisto potravina a tak ďalej, pár druhov tovaru, nevyrába 150 z každého sortimentu, čo bol aj ten problém, prečo potom mnohí hovorili, no ale u nás nie je taký výber ako na západe, nie sú supermarkety a tak ďalej, máme tu obmedzené vlastníctvo, pochopiteľné výrobných prostriedkov. Na to ten model stojí mimochodom, čistý model, to sa nedá urobiť ináč, efektívne. Ale z hľadiska tých reálnych ekonomických a sociálnych dôsledkov a výsledkov tento systém dokázal o mnoho viac, o mnoho dramaticky viac, aj po prepočítaní na západnej metodológie, než sa vykazovalo v roku 89, hrubými číslami po devalvácii, po liberalizácii cien, s tým sa podal, že šiling je teraz 3,71, i keď jeho reálna hodnota bola 0,71 v podstate po prepočte cenových hladín. A s tým, že sa povedal, no a teraz keď podelíme tie naše mzdy, ktoré stáli a narastali zamestnanosť, tak my zrábame, ja neviem, aby som nekecol, 1500 šilingov, oni zrábajú 15 000 šilingov, to je nezmysel. A z toho sa potom derivovali nejaké úvahy o tom, že koľko percent dokázalo Československo voči Rakúsku v roku 89 a že ako sme od vojny zaostali teda a ako oni rásli, to sú úplne ahistorické nezmysly. Ja som vyzýval roky, bol som na akadémii dlhé roky, na akademickom ústave, ale aj inde na vysokých školách. Mimochodom, ja na vysokých školách už roky neučím, to mi zakázali doslova. O tom vám môžem porozprávať aj celú esej. Ale principiálne, učil som teda externe menovú teóriu a iné predmety, medzorovnosti, aj fiškál, verejné financie, čokoľvek. Ale čo chcem povedať to, že principiálne, toto je úloha, ktorú obchádzajú celé generácie, na rozdiel od zväzkov EŠTB, VPN, ktoré sú spoľahlivé, nie sú spoľahlivé, na niekoho nabonzujeme, na niekoho nenabonzujeme. Ľudia majú po 30 rokoch svedectva, pomaly ako keď prišli z Pezinka, hej, čo si pamätajú, nepamätajú, lebo sa to niekomu hodí práve. Pričom vieme, že časť tých zväzkov bola skartovaná už dávno a tak ďalej, ale o to nejde. Principiálne vôbec slovenská veda, slovenská inteligencia, slovenská akadémia absolútne nevedie pozornosť tomu, čo teraz som hovoril. My nevieme objektívne, nemáme na to a nehádame sa o tom a nekonfrontujeme to s elementárnou štatistickou teóriou, s metodológiou západnou a tak ďalej, východnou, že ako tieto veci korektne porovnať. Proste my tu stále ľuďom dávame dva extrémy. Buď si tu niekto spomína na to, že rožky stali 10 halierov, 20, hej, mlieko stalo 2 koruny, čo potom mnohí kričia, no dobre, ale to bolo dotované, ale už ja neviem. Auta tu boli len také a neviem, čo nebolo. A potom táto argumentácia nestačí. Jasné, že potraviny boli dotované, veď to bola podstata toho systému, proste nízke mzdy, ale zabezpečené základné potreby, však o tom sa to vieme. Potom dávame prehľady vždy ku 17. novembru, kde všetky tieto ceny sú porovnávané na... Zatvorené. Môžete ísť, chlapci, keď chcete počúvať. Tieto ceny sú porovnávané proste na absolútne nezmyselné jednotky časové, že koľko minút a hodín trvalo pracovať na televízor v roku 89 a dnes, keď s prepáčením aj v USA, vtedy trebalo pracovať takto dlhšie, pretože boli drahšie, boli menšie integrované obvody, boli väčšie, ťažšie, materiálovo náročnejšie, jednoducho to je technický pokrok všade. A druhá vec je, že a nikdy sa to nespomína, to je úplne typické, nikdy sa to nespomína položka nájomné, lebo položka nájomné, pochopiteľne, hypotéky bývané dnes obrovská položka s celým tým dlhom, ale oni tvrdia, to neviem na štatistika, ja som sa už raz veľmi nahneval, som to napísal tomu autorovi takéhoto nezmyslu ako propagačného 17. novembru, to sa pravidelne každý rok objavujú. Vážený, položka nájomné v roku 89, regulované v štátnom byte, štatistické ročenky roku 89 je dvojizbový byt s kúrením, je nájomné 350 korún regulované, ktoré veľmi narastlo, pretože myslím, že 85 bolo ešte 210. To je všetko. Tamto máte buksu, teraz to nemám, si nájdete, ak ste ešte neskartovali. Veľa ľudí to vie, na Slovensku nie je to nič nového. Socialistické štatistiky, tým, že postupovali podľa konceptu materiálneho produktu, dôsledne vlastne na vlastnú škodu, rozlišovali hrubú produkciu a čistý národný dôchodok. Hej. Veľká medzispotreba sa priamo počítavala. Používali
výberové, nepriame dane sa to dnes hovorí, to bola vlastne dane z obratu, ktorá bola buď dotačná, alebo bola očerpávala, čiže bola buď záporná, kladná, podľa odvetví, podľa toho, čo sa chcelo podporovať, či poľnohospodárstvo, či bytová výstavba a tak ďalej, a viac alebo menej. Jednoducho má svojím spôsobom perfektnú štatistiku. Presnejšiu než sú akékoľvek dnešné štatistiky, ale toto vysvetliť dnes ľuďom je neskutočne zložité, keď navyše za tých 25 rokov samozrejme to vzdelanie na Slovensku prešlo fázami, ktoré sú podľa mňa zámerne aj také, aké sú. Ja stále hovorím, najlepší spôsob, ako ohlúpnuť národ, je jednoducho rozbiť jeho vzdelanie. Všeobecné, základné, stredné, porovnateľné, kvalitné, ohodnotiteľné, kritické vzdelanie. Hovorím všeobecne, nešpecializované hneď od začiatku, že asi budeš robiť iba to nemá zmysel. Mnohé pokusy aj dnes, poviem kriticky trošku tomu, počúvate o plánoch vlády, teraz pred eurovolbami sa budeme, dostaneme 200 miliónov eur na zamestnávanie mladých prednostne do 29 rokov, budú mať garantovanú prácu. Hej. Čo je samozrejme populizmus hrubého zrna, nezmyselný ekonomický. Áno, treba sa pozrieť na nemecké, rakúske modely duálneho vzdelávania, čo mimochodom nie je nič iného ako stredné školy u nás, ktoré ešte fungujú. Dneska chodia poslanci za SDKU, kandidáti do Europarlamentu a za SAS s tým, že toto je ich nápad, pričom oni ten systém rušili. To je ako neuveriteľné. Máme pár podnikov, ale naozaj pár, väčšinou sú to už iba zahraničné podniky, ktoré ten systém aj robia, dokonca bez štátnych dotácií, a sú ochotné ďalšie možno ten systém rozšíriť, ak teda je perspektíva v tých odvetviach. Ale tiež to nie je samospásne, pretože princíp kvalitného, technického aj stredného vzdelania, užitočného pre priemysel jednak, alebo teda pre tú konkurencieschopnú, reálne konkurencieschopnú výrobu, a zároveň pre toho človeka, ktorý sa vzdeláva takto, je v komplexnosti toho vzdelania. Jednoducho niekedy tí učni, alebo vôbec absolventi škôl, vedeli rozmontovať ich strojov a zložiť ich, nie preto, že tie stroje sa aktuálne používali vo výrobe, boli modernejšie stroje, ale oni pochopili základy mechaniky komplexne, základy elektroniky, napriek tomu, že nakoniec boli špecializované na niečo iného podľa aktuálnej výroby, ale vedeli celý proces vlastne tej technológie a toho priemyslu operatívne, či to bola porucha, či to bol vývoj novej technológie, či urobili niečo lepšieho a tak ďalej. Preto sa dodneska ešte stále sú tu tie generácie, keď už pomaly odchádzajú, oceňuje tá kvalifikovanosť pracovnej síly, pretože to nebolo tupé, hneď špecializované vzdelávanie odborné. To bolo komplexné vzdelávanie, niekedy to aj vyzeralo, že na čo toľko toho zase. Ak si pamätáte, sa učil predmet na každej strednej škole základy technológie výrobných odvetví. To nebol predmet, ktorý išiel do úplných podrobností, hej, že budeme rozoberať teraz nejaké lietadlo do poslednej súčiastky a čo kde je. Ale jednoducho každý absolvent každej strednej školy, aj gymnázií štátnych, vedel, že ako približne funguje hutníctvo, ako približne funguje potravinársky priemysel a základné veci. Napriek tomu, že študoval samozrejme chémiu, fyziku a tak ďalej, pretože tá všeobecná technologická povedomosť sa považovala za elementárnu gramotnosť vlastne v tom systéme, aj potom pri voľbe nejakej kariéry a tak ďalej, aj pri chápaní, ako tie veci fungujú, nielen technicky, kutilsky, ale ako vôbec fungujú, aj ekonomicky fakticky. Čiže to sú veci, ktoré v tom starom systéme jednoducho fungovali perfektne, a dnes, ak ideme znovu objavovať, aj to nedôsledne musím povedať, lebo to už vidím, ako tieto programy sa dopadnú niektoré, to je tragédia proste. My nevieme, a to je tragédia slovenského vnímania tohto systému a vôbec verejnosti a médií, že my nevieme vôbec objektívne sa postaviť, povedať, prosím vás pekne, že toto tu bolo pred 30 rokmi a fungovalo to. Nemusíme tomu teraz treskať, ale aspoň povedzme, že neobjavujme niečo cez európske fondy a neviem, aké komplikované programy, čo tu ešte ľudia vedia robiť koniec koncov, pretože to bolo bežná súčasť toho systému, logická, efektívna a užitočná pre všetkých. A týchto príkladov sú tisíce. Ja ešte raz zhrniem ten môj základný, lebo to je jedna z mojich základných v úvodzovkách nahnevanosti a zároveň presvedčení, že minulý systém, všeobecne centrálne plánovanie reálneho socializmu alebo tento ekonomický systém sociálny bol určite pre túto krajinu najpodstatnejší za celú históriu, čo týka výsledkov. A druhá vec je, že je hanbou ekonomické vedy, je hanbou intelektuál na Slovensku, je hanbou médií, je hanbou politikov koniec koncov, akýkoľvek verejne činných osôb, nedokážu po 25 rokoch, po štvrťstoročí
otvoriť diskusiu a odborne sa vyjadriť k porovnateľnosti toho, čo sme dosiahli medzi 45 až 89 a čo sme dosiahli po 89 za už mimochodom 25 rokov. Dosiahli v úvodzovkách. Pre väčšinu ľudí. Je to zámerná blokáda, je to zosmiešňovanie bez argumentov, je to niečo, čo už aj napríklad v západnej ekonomii by bol považovať za nepripustné takto hodnotiť vôbec niečo, čo u nich nefungovalo, nebolo. Pretože by sa to považovalo za elementárne cti vôbec za prístupu k objektivite faktov, za nezmysel. U nás tým je zahltená vlastne celá drená sféra. A musím povedať, že máme tu zase 2 roky a preto sme mali aj tzv. Sociálne demokratickú vládu, ale ako nevidím žiadne pokusy, aby niekto aspoň jedným malým článočkom v nejakých médiách sa k tomuto vyjadril raz za čas. Okrem tých nezmyselných žvastaníc o tom 18. novembru, ako málo pracujeme na televízor, ako sme vtedy veľa pracovali, aj na práčku. Teraz nebudem rozoberať, že koľko tá práčka vtedy vydržala, koľko je, že dneska to je už úplne iná téma, ktorú poznáme. A aké potraviny vtedy, zase nebudem populistický, sme jedli, s akými československými štátnymi normami, aké jeme dnes. Čiže to a iné potreby bežné. A ich dostupnosť pre bežné pracujúceho človeka, pre bežný príjem, pre bežnú rodinu, pre bežný proste štandard. Včera bola v nejakých novinách článok, naše nemocnice majú v priemere 44 rokov a treba ich akože poobnovovať. No vážený, 44 rokov mám presne ja plus rok. Takže začali sme s tým roku 1970. Keď sa prejdem po akomkoľvek meste na Slovensku, akomkoľvek sídlisku po Bratislave, tak nevidím nič iného, len dodnes stojace, efektívne, dobre navrhnuté, architektonicky prototypizované školy, škôlky, ak ich nezbúrali ešte, nemocnice, polikliniky, ak sa nesprivatizovali a tiež sa nezbúrali alebo nevylepšili. Akože. Čo sme my tu za 25 rokov vlastne urobili? Nič. A toto tvorilo, okrem iného, 44% toho produktu, ktorý ten systém rozdeľoval vlastne ako spoločenskú spotrebu a ktorý vôbec nevstupoval do vykazovania nejakých trhových cien, trhových služieb a tak ďalej, pretože to bolo úplne opačne postavené štatisticky ako ten západný model na hospodársky, ale teda národohospodársko účtovnícky takto. Čiže my tu rozprávame o niečom, čo dodneska sme neboli schopní porovnať žiadnym spôsobom a je to neuveriteľná hanba. Mimochodom, tí českí autori toho článku, tak už robia sa, chvála Bohu, viaceré takéto aspoň metodologické porovnania, konštatujú, že český archív Českého štatistického úradu bol zaplavený pri zaplavách v Prahe, tuším 2008 sa mi zdá, a tam vlastne zmizli fyzické záznamy kompletných štatistík, hej, aj z výrobných jednotiek a tak ďalej, boli znehodnotené. České ekonomiky od roku 1950 a tak ďalej, ktoré by sa im veľmi hodili. A konštatujú tam aj to, že Slovenský štatistický úrad má takéto záznamy. Nebol zaplavený, takže by bolo výborné, keby Slovenský štatistický úrad, ktorý mimochodom včera publikoval správu, že HDP nám vzrastlo v prvom kvartáli o 2,4, to je výborné. Kto si nevšimol, že bolo viac pracovných dní ako v minulý kvartál, čiže hneď dole 0,4, čiže 2%. A ešte okrem toho, ešte v živote som nevidel, tak vidím to bohužiaľ ako propagandu bežne. Robiť hlboké závery o raste ekonomiky z kvartálnych dát a z prvého kvartálu už vôbec nie. To je odborný lapsus, ako primitívneho rozmeru v podstate. Robiť z toho nejaké závery o raste alebo neraste v tom roku. Tak by mohol tieto archívy potvárať a určite by sa mohli nájsť časom aj nejakí ľudia, veľmi rád pomôžem, ktorí sa do tejto roboty pustia s inými ľuďmi zo sveta, ktorí tomu rozumejú, ktorí dlhodobo sa týmto vecom venujú a sú korektní, aj keď sú z USA alebo neviem odkiaľ. Pri porovnaní tých konceptov vôbec, akým spôsobom sa ekonomické a sociálne výsledky centrálno plánovaného socializmu reálneho a západných ekonomík dajú vôbec porovnať. Dneska sú, opakujem ešte raz, neporovnateľné, neporovnané. Čiže my nemáme čím argumentovať, ale tá druhá strana už vôbec nemá čím argumentovať, pretože opakujem ešte raz, tá úroveň vykazovaná oficiálne, čo tu bola v porovnaní s západným Nemeckom, Rakúskom bežne, je minimálne dvojnásobná reálne toho, čo sa percentuálne vykazuje, ale to ešte si dovolím byť ako veľmi, veľmi skromný. Ak oni hovoria o 40% Rakúska roku 89, tak ja hovorím o 80, a to opakujem ešte raz, vynechávam, zámerne vynechávam niektoré veci, ktoré sú na hĺbšiu debatu a nerad by som zavádzal ako teraz, že napočítam ešte aj to, čo tam môžem možno úplne skľudným sa to napočítať, ale nebudem ísť do toho. Toto je ináč jedna z motivácií, aby som bol korektný, a to už je aj známe,
Prečo? Ja som nemal najmenší problém. Ako človek, ktorý je už bol trochu známy a predtým mediálne. A vždy som využíval aj s tým, že nemal som bol nejaký priestor kvôli svojim názorom v nejakých oficiálnych médiách, aké tak len minimálny. Ďaká pár posledným ešte normálnym novinárom na Slovensku, jeden tu s mimochodom sedí, už nie je síce novinárom RTVS, ale to je dočasne, pán Kondrlík, tak tento, vždy som bol známy týmito názormi a v princípe mnohí moji kolegovia, aj starí, aj mladší z akadémie vied, aj z vysokých škôl vždy hovorili, no tak dobre, no tak asi máš pravdu, no ale vieš, no tak ono sa to mňa rozčuluje neskutočným spôsobom. Ako istá sorta ľudí na Slovensku, ktorá prejde celým životom, nemá žiadny názor v podstate. Zväzie sa za Prvé republiky, za slovenského štátu, za tzv. Socializmu. Zväzie sa po roku 1989. Nič dokopy nevytvorí, o ničom sa nepohľadá. Častokrát ničomu nerozumie, napriek tomu, že má 8 titulov. A vždy sa pridá na správnu stranu. Toto je jedna z chorôb tejto spoločnosti, nie len slovenskej, ale toto je to, prečo ako pán Dinuš, ja som nemal žiadny problém povedať, že pre Boha, prečo by som sa napísal na síce mediálne blokovanú, zaznávanú, zosmiešňovanú, vynechávanú, ostrakizovanú, ale existujúcu stranu, ktorá je dnes už len stranou ľudí, členov a teda sympatizantov, ktorí za tých 25 rokov proste neboli ochotní za žiadnych okolností to, čo to teraz hovoril, považovať za blúdy alebo za niečo, čo kvôli tomu, aby sa dostali ku nejakému grantu alebo ku nejakému projektu, eurofondu, funkcii, prejsť 15 pseudolavicovými stranami. Ja nemám inú možnosť byť voči sebe korektný, pokiaľ som o tomto presvedčený a zároveň sa snažiť tomu nejakým spôsobom pomôcť. Ja poviem tri veci. Nikomu sa ešte na Slovensku nikdy tak nevyplatil nechať si nadávať do bolševikov. Nechať si nadávať doslova, lebo to nie sú bolševici. Ako strane Smer SD. To je výborný biznis. Ako ja túto hru zbožňujem, ako náhle sa otvorí čokoľvek v novinách, akákoľvek diskusia mainstreamových, kde sa strana Smer čokoľvek urobí, no tak ona porobila kadečo samozrejme za tie roky a bohužiaľ nedoľava. Tak v momente nastupujú hordy diskutérov a komentátorov, ktorí okamžite to označujú za bolševizmus, za komunizmus. A tým pádom, ja neviem, či sú dohodnutí, poďme sa dohodnutí asi aj všetci. Veď okamžite sa poznajú, či v parlamente, či kde, a poznajú sa ich asistenti a všetci tí, čo vypisujú anonymne tie blúdy po webe. Tým pádom je to vybavené. Tým pádom to znamená, že toto sú komunisti, ten Smer, ktorý aj tak nič nerobí, ale teda kradne, hej, okrem iného. A ešte, že by boli nejakí iní komunisti, to snad nie. Hej. Čiže toto je taktika, ktorú sa Smer necháva, ja som to aj vravel ľuďom, ktorí poznám, že tam niečo s nimi majú, sa necháva zámerne bičovať proste celé tie roky. To je také vlastné bičovanie, lebo nič to nestojí, nebolí ich to, ale slovne teda si to ako prežijú. A potom víťazoslávne zoberú poslanecké platy, rozdelia peniaze kamarátom, majú 5-6 funkcií od samosprávy až po Europarlament. Čudujú sa stále, že ich musíme voliť, že prečo to nepredložíme iba. A v podstate kdekoľvek vystúpia, tak hovoria, vybavili sme, bude dobre, voľte, bude dobre. Potom nebude nič. Toto je niečo, čo mňa desí, lebo to je akákoľvek odborná, ideová a konfrontačná alebo sporová vyprázdnenosť. Proste politika bez tohto, len politika pre formálny cirkus, s tým, že si nechám preventívne nadávať do bolševikov a do komunistov, aby náhodou ľudí nenapadlo voliť skutočných komunistov, to je super biznis. Za tie prachy, za tie miliardy eur a korún neuveriteľný. Hovorili ste o demokracii. Tu žiadna demokracia efektívna neexistuje už. Tuto pán kolega hovoril o tom, že Smer formálne môže byť akože sociálnou demokraciou západného typu dnes. Prosím vás, čo je sociálna demokracia západného typu dnes? Odkedy sme prešli na globálny svet prepojený kapitálom, odkedy sme prešli Schröderom, Blairom, odkedy sme prešli Harcom a týmto reformám, ktoré hovoria 500 eur a musíš ísť aj v Nemecku ešte 1 eur robiť. My sme prešli do systému, kedy práca, samozrejme vždy v kapitalizme je nedostatková a tak ďalej. A teraz ešte je aj výberovo selektovaná. Je výberovo proste znižovaný je podiel na vytvorenom produktive. To sú 40-ročné tendencie v každej krajine. To nie je na Slovensku. A tie odbory sú samozrejme, aj sami sa do istej miery zosmiešnili, ale totálne likvidované od Reagana fakticky ich význam.
A zároveň sa vychádza z tézy, a to perfektne funguje aj voči rozvojovom svetu nakoniec, pri tých rôznych vojenských zásahoch v Líbii, neviem, kde tady, v Syrii, že nakoniec necháme proletariat bojovať medzi sebou. Že nech bojujú francúzskí robotníci, alebo teda námezne závisle pracujúci, so slovenskými, lebo sú na štvrtý, že neberú robotu, že tam presunie Peugeot nejakú výrobu, alebo niekto nie. Nemáme radi poľských inštalatérov v Anglicku, lebo zoberú našu robotu. To je výborná vec, lenže toto prestalo fungovať v kríze. Tá kríza je tak hlboká, bude trvať veľmi dlho, zatiaľ sa nič efektívneho z neho neurobilo, ani v USA, ani v Európe. Vôbec sa neriešia príčiny systémov, riešia sa proste, len sa predĺžuje čas, ktorý sa bude riešiť. Že toto už po 7 rokoch, 6 rokoch krízy ľudia prestali vnímať. Takže momentálne sa do toho boja úplne logicky dostávajú kapitály medzi sebou narovne. Hej. To, čo vidíte na Ukrajine, ja som dneska zachytil, však to čítame všetci. Rinat Achmetov, najväčší ukrajinský priemyselník, majiteľ najväčšieho metalurgického strojárskeho komplexu, v Mariupole, kde bolo teda to proruské povstanie, zabezpečil prostredníctvo svojich zamestnancov, baníkov, hutníkov, súkromnej bezpečnostnej služby, poriadok. Demontoval barikády. To ste oligarchovia, teraz jedno, či proruský, či neviem aký, že v Ukrajine ovláda 10 ľudí do kopiceľu. Oligarchovia v podstate organizujú sami politiku v rámci formálnych štátov, ktoré sa na medzinárodných fórach v Ženeve a neviem, kde sa dohadujú o nejakých urovnaniach nejakej krízy. A pritom oligarchovia si zakladajú sami politické strany, organizujú domobranu, podľa toho, že nechcú, aby v ich fabrikách sa neprestalo vyrábať, lebo je to biznis a prečo nie. A ešte ich ľudia tleskajú, pretože hovoria, chvála Bohu, že sa vyrábaš, a robota není. Že si myslel sa dostať do stavu, že už ani ten proletariat s tebou nebojuje, ten už úplne ohlupnutý, ak nejaký ešte vôbec zostal. Takisto na západe, ako aj inde. Že odbory takisto sa sprofanovali do značnej miery, hej, a politickou angažovanosťou a tak ďalej. Že nevieme vôbec nájsť tú skutočnú líniu v tom, tú čistú líniu. My stále máme nejaké riešenia, ktoré predĺžujú čas poberania benefitov, renty a narastu bohatstva tých vyvolených. To je všetko. My žijeme reálne vo feudalizmu. Ono javovo to tak nevyzerá. Máme super auta, máme elektroniku, máme internety, letáme, cestujeme, chodíme do Dubaja niektorí, ale toto není o tom. Svet nie je o javových prejavoch. Svet je o podstate. História sa vždy opakuje, pokiaľ vy väčšinu ľudí vlastne z efektívneho politického procesu demokratického, za ktoré niekedy bojovali v Holandsku v revolúciách, Francúzsku, USA, neviem, otcovia zakladatelia, vyčleníte, ich reálny vplyv na politiku je nula. Preto aj nechcú chodiť voliť, lebo objektívne cítite, že to je nula. Založite politické strany, rozbijete spektrum podľa percent, ako potrebujete, aby ste zhrabili čo najviac pri nejakom kvóre 5% alebo čo. Fakticky vy v kuse zneužívate všetko a už je otázka, či ešte nasadzujete formálnych politikov s formálnymi mémami, hej, že sociálna demokracia, kresťanská demokracia, alebo či si spravíte, ako tuto vedľa v Čechách hneď, stranu sám, lebo si poviete, na čo už týchto šašov tam budem mať, ako vidíte, že sprostredkovávaní sú nespoľahliví, urobím si sám. A toto prichádza, na Ukrajine si sám oslobodí mesto, napriek tomu, že tam teda bojovali a všetci o tom raportovali a proruské, protiruské nálady na Slovensku, proste totálna hysteria do istej miery, až by som povedal, z jednej a z druhej strany. Vybavil to za pár hodín. Už to tam má ako svoje léno. A celý Mariupol je spokojný, pretože tam všetci pracujú, potrebujú dodávky jedla, ktoré tam vypadli, a nechcú sa tam mlátiť po ulicách, načo, malé referendum. Čiže my sa dostávame do feudalizmu, my sme ako feudalizmu. My nechávame súkromným firmám vybierať povinné odvody zdravotné, povinné odvody dôchodkové druhého pilieru, ktoré nezarábajú, lebo oni akože nevedia zarobiť, aj keby zarobila aj opica medzi nami na tom už. My necháme štátnych úradníkov, ministrov, politikov, aby sa s nimi dohadovali, že musíme niečo zlepšiť, lebo ľudia nadávajú, že to nič nevynáša. Trošku to zlepšíme a trošku nezlepšíme, hlavne to necháte žiť. My prehráme arbitráž, ktoré by sme prehrávať nikdy nemali, podľa medzinárodného práva. Sektorov, ktoré by nemali byť ani súkromné. Povinný výber poistného nemôže byť súkromný sektor, nemôže byť podnikanie. To je uznané Európskym súdnym dvorom v akékoľvek forme. A preto my tie arbitráže prehrávame. Čiže my robíme, my si ako štát, štátne úrady, ktoré majú sekcie právne, celé právne a legislatívne sekcie, my si najímame externé právne firmy za 100 000 milióny eur každý rok, každé ministerstvo osobitne, aby nás zastupovali. A to sú nič, to všetci vieme. Čiže my sme sa reálne nie, že dostali do kapitalizmu, my sa refeudalizujeme vzťahmi, aké to reálne fungujú.
To nie je o tom, že dneska si kúpim najnovší smartfón alebo si prehrám spätne nejaký film na nejakom záložnom kine, to je úplne jedno. Ale objektívne, tokom tej hodnoty, kto zarába na čom, kto povinne platí, kto povinne vyberá, veď ja žasnem, keď čítam, že minister vnútra má nápad delegovať vybranie pokút na súkromných exekútorov. Veď demontujeme vlastne štát. A to je pomaly, ale ako naisto, na klany, gengy, na zaujímavé skupiny, či oligarchické, či iné, ktoré privatizujú to, čo vyberajú zo zákona. Veď oni fungujú potom ako štát. Zákony prijíma parlament, ktorý si volíme, Europarlament, ktorý tiež lobisticky samozrejme z každej strany tlačený fúr, aby robil správne regulácie, ktoré vyhovujú pár skupinám. A my potom toto delegujeme, tie už pokrivené zákony, či európske, nariadenia smernice, či národné, na nielenže v prospech pár ľudí ich robíme, ale my ich ešte aj ich vymáhanie delegujeme na súkromné skupiny. No tak potom to už ideme do Afriky stredenska. To nie je ako Európa po civilizácii, renesancii, po revolúciách buržoázno-demokratických a neskôr teda bolševických a tak ďalej. Ja som to stále hovoril, nájde si hociaké videá, ja som to 4 roky hovoril, my nežijeme v kapitalizme, my žijeme v feudalizme. V charakterom vzťahov sa vraciame naspäť tam. V charakterom záberu pôdy napríklad, dneska sa prijíma zákon viete, na ochranu domácej pôdy a principiálne to nie je ochranu domácej pôdy, tým, že musíte ponúknuť vedľa tomu, kto hospodári a teda a ten hospodár preto, lebo už predtým poskupoval z nejakého pozemkového fondu a tak ďalej, mohol poskupovať, hej, kvalitnú pôdu, na ktorú čerpá dotácie, keď nič nerobí v podstate. My sa vraciame do fyzického obsadenia krajiny, hej, plochy, pôdy, aktív, priemysel dávno sprivatizovaný, pochopiteľne sieťové odvetvia, povinné odvodové schémy, čiže dôchodkové, zdravotné, školstvo sme sprivatizovali, dotujeme do štátneho a tak ďalej. My sa vraciame do totálneho sprivatizovania čohokoľvek, rozdelenia vlastne toho, čo, nie že sociálne bolo spoločné úplne, ale ešte v tom slušnom kapitalizme bolo aspoň trochu štátno-kapitalistické, pokiaľ ten socializmus trochu ako vystrašil, že pozor, ak nebudeš trošku prerozdeľovať a mať niečo pre všetkých, tak ten iný model môže byť príťažlivý. Hej. To bolo to fungovanie tej zlatej éry kapitalizmu 45 až 75 fakticky, kedy to naozaj fungovalo. My sa dostávame naspäť do stredoveku. Takže aká sociálna demokracia? Teraz nie ako voči vám, aká sociálna demokracia? V Európe nie je žiadna sociálna demokracia. V Európe sú bandy potulujúcich sa tľachačov, ktorí sú rovnako tak v strede ako CDU, CSU, tak SPD Nemecka dneska. Tam nie je žiadny rozdiel. Vy počúvate ich odborné riešenia, ich prejavy politické, čokoľvek, to je jedno, čo počúvate. Reštrukturalizácia, modernizácia, konkurencieschopnosť, investičné dohody transatlantické, ale oni nevedia, aké sú dôsledky, ich to ani nezaujíma. Proste podpíšem, biznis ide chvíľu, potom je nejaká porucha, všetci sa poskladajú, zaplatí to rozpočet, štáty schudobnejú, budú mať väčšie dlhy a ešte teda delegujeme na Slovensku a inde na súkromný sektor, na čiastkové záujmy, vybrané, exkluzívne, vlastne zastupovanie štátu. No ja sa potom nečudujem, že ľudia nejdu voliť, ako v národných voľbách, sa pýtajú na čo, ako máme voliť. Čak oni si potom urobia zákon, že to, čo mali robiť a lepšie robiť, tak to robíte to teraz súkromne ešte aj zo zákona. Teraz už vôbec nebude populistické, že koľko technickej certifikácie a všetkých možných služieb, ktoré prakticky štát má zabezpečovať aj kvôli transparentnosti sa prijalo aj v súvislosti s európskou legislatívou účelovo v prospech súkromných firiem, exkluzívnych práv, zastúpení, všetko možné. Toto nepoznali stredovek takéto veci. Vo Francúzsku som čítal minulé tajného, to som spomínal, Francúzsko pred revolúciou, úžasná kniha, Hippolyte Taine, 3 diely. Veď to, keď čítate 1960 a tak ďalej, to sú presne tie prejavy, kedy šlachta, cirkev, miestny, štvrtý stav bol ešte pokrokový, hej, ako remeselníci a tak ďalej, a začínajúci podnikatelia fakticky v tej dobe, si vymýšľali každú chvíľu nejakú reguláciu, zákaz predaja obilia bez súhlasu biskupstva, povinná vysoká cena, najprv ponúkneš pánovi, potom môžeš na trh, neustále dane, potom centrálne dane, kráľovské dane, napríklad, že štát sa zadlžoval, že nemal žiadne peniaze v podstate, že zaostal hospodársky. Toto tých ľudí nakoniec dovedlo k revolúcii, ľudovej masovej revolúcii a sociálnej samozrejme, pretože jednoducho už
ani nie, že nevládali to platiť a prežiť, oni už ani nemali prehľad, že čo práve porušujú, akú povinnosť, nebo daj, keď ešte budú zavretí, keď oni ani nevedia. Lebo medzi tým kráľ delegoval na nejakého šaša, lokálneho feudum, alebo neviem, nejakého prefekta, alebo cirkevného zástupcu, ktorý ani to predtým nerobil. Čiže tento rozklad spoločnosti, to preháňanie ľudí, ktorí majú čas menej zdrojov a práce, nakoniec dovedie k masovému protestu. On nebude internacionálny, hej. Dneska ešte stále hovorím, ešte stále tá námestná práca, akože bojujú sa a tak ďalej. Ten kapitál deto, tá vojna sa zneprehľadňuje, ale tomu dôjde. Ja vám dám najnovšie príklady. Teraz už som raz vyzval slovenských podnikateľov, boli KSS. No neskutočná výzva, samozrejme, nedopovedal, Pane Bože. Prosím vás pekne, vy ste si všimli, že na Slovensku nastupuje štvrtá vlna privatizácie v podstate teraz? Prvá bola kuponka, druhá bola predaj, potom prišli zahraniční majitelia, čo kúpili tie podniky predtým predané domácim väčšinou, pokiaľ oni mali záujem. Teraz nastupuje štvrtá. Veď posledné zbytky normálnych podnikateľov na Slovensku s nejakými svojimi zájmovými združeniami, teraz hovorím o podnikateľoch, bojujú s návrhom ministerstva spravodlivosti o trestnej zodpovednosti právnických osôb, ktorý je úplne absurdný, nie preto, že by nemal byť nejaká trestná zodpovednosť právnických osôb, môže byť, hej, pretože prenášať také povinnosti a takú postihnutelnosť ani nie zamestnanca, člena štatutárneho orgánu, majiteľa väčšiny akcií, ale hociakej osoby konajúcej v prospech alebo na príkaz, alebo teda na účet spoločnosti, že fakticky vy môžete zámerným proste vyvolávaním rôznych korupčných škandálov a tak ďalej voči normálnym súkromným firmám likvidovať vlastníctvo súkromných firiem zneužívaním súdneho systému, vieme, ako u nás funguje a tak ďalej. Vy sa môžete dostať ku majetku ako politici a mafie firiem, ktoré chcete, len využívaním nespravím takéhoto zákona. A v súvislosti s tým existuje predsa kvôli zlepšeniu výberu DPH, daňový výkaz DPH. A každý hlupák vie, že keď si ten daňový výkaz DPH pozriete, a to je dobré opatrenie, lenže to opatrenie znamená jednu vec, že vidíte u reálne podnikajúcich firiem, exportujúcich, dovážajúcich a teda všetky finančné a hmotné toky podľa 8-miestného kódu colného, to znamená presné výrobky, čo vyrábali od klincov a neviem, aké špecifikácie, podľa colného sazobníka Únie, čo má 901 strán, samozrejme, harmonizovaného, vy vlastne vidíte všetky marže, kolobehu dodávateľov, odberateľov cez systém DPH, lebo veľké firmy vždy platia DPH, odpočty, normálne podnikajú, to nie sú jednorazové podvodníci, čo by sú nejaký cukor neviezol a tak ďalej. Tí by pochytali, keby chceli dávno veľmi ľahko, zrejme nechceli. A fakticky môžete tú ekonomiku a ako štát, alebo vybrané skupiny moci v štáte, vidieť cez tieto toky, čo je výhodné, čo je nevýhodné, aj v čase, dynamicky. Môžete využiť zákon o trestnej zodpovednosti právnického osoby spôsobom, ktorý sa vám hodí cez náš úžasný súdny systém. A vy budete reprivatizovať. Ja hovorím, toto sa tu na Slovensku stane. Lebo ten zákon už bol dvakrát zmietnutý zo stola v tejto vláde a opätovne je predkladaný. Už potom, čo všetci vlastne reálne podnikajúci a ešte mať nejaký zdravý rozum, proste veľký priemyselníci a tak ďalej, povedať, že to je nehorázne toto, okrem toho, že to má náklady pre firmy a tak ďalej. Čiže ja opäť hovorím, my prechádzame už v tej fáze toho feudálneho štátu do mafia feudálneho štátu. Pretože logicky je kríza, zmenšujú sa zdroje, skupiny sa bývajú tie isté zdroje fakticky. A už napadlo niekoho, a to hovorím s plnou vážnosťou, vytvoriť štruktúry, súdne, formálne moci, zákonné, ako sa dostať ku majetkom ľudí, ktorý je lukratívny, to už je vlastne súkromný, veľký majetok, cez kadejaké pofiderné súdne kauzy a podobné veci. A konšpiračné hry so zneužívaním aj štátnych orgánov. Ja som o tom presvedčený. Táto krajina už nie je ani vnútorne voči Bruselu a národnom absolútne svojprávna, pokiaľ ide o akýkoľvek reálny demokratický obsah. Čiže zase treba historicky povedať, aj keď teraz to znie veľmi, veľmi znešene, no tak asi sa budú musieť naozaj zbytky ľudí so zdravým rozumom, a to sú pre mňa teda naozaj tí, ktorí majú objektívny vzťah k tomu, čo tu bol v roku 89, ako za tým zamyslieť a povedať, že pre Boha však stačilo. Veď tu sa nám kapitalisti pomaly zlikvidujú sami sebou, takže budú musieť zachraňovať. Lebo nejaká výroba tu musí byť, čo sa tu musí diať. A nemôžeme sa tváriť, že... Čiže opäť vyzývam slovenských podnikateľov, ktorí majú rozum, malý, stredný, veľký, rozmýšľajte, nájdete si tie materiály, máte to všetko na weboch, pripravované zákony, pripravované operácie, dôsledky zavedenia rôznych IT systémov do štátnej správy, výkazníctva, ekonomické reálne dôsledky. Ešte by som
som sa vás nakoniec chcel opýtať. Chcú niektoré osoby a zdiskreditovať komunistickú stranu, a to nielen pri voľbách do Európarlamentu, všeobecne tým, že tvrdia, že komunistická strana na dnes v podstate nemá vlastne čo ponúknuť. Nie. V týchto voľbách, ja som to aj vravel, vzniklo 5-6 strán, ktoré sú len preto zapísané v registri strán a preto dali kauciu tých 1650 eur. Napriek tomu, že nemali ani 13 kandidátov mnohé z nich a tí kandidátov tam brali na ulici, aby brali ako pseudolavicové strany Hlasy KSS ako jedinej strane, hovorím to ešte raz podľa, strana v týchto voľbách môže prekvapiť. Konkrétne SOL, rôzne tie nové parlamenty, staré parlamenty, neviem aké parlamenty, však mám to zoznam všetky tých strán, to je najmenej. Strana TIP. Strana TIP, to sú tunelári z Banskej Bystrice, ich deti v podstate, ako ktoré tam investičné fondy a tak ďalej fungovali, tak nejaké peniaze zostali a je tam samozrejme aj involvácia strany Smer. Kde to u strany z občianskej lavice, ktorú zakladal a dodneska je v tom orgáne hlavnom známy právnik Branislav Král, to je bývalý moderátor z Markízy mimochodom, kolega dnešného hovorcu a teda vlastne už šéfa tlačového odboru vlády Erika Tomáša. A najväčšia sranda je, že tento človek je ten sudca, ktorý urobil expresnú právnu a sudcovskú kariéru s tým, že zakázal knihu Nicholsona Gorila. A zobral si hovorkyňu bývalého ministra poľnohospodárstva z HZDS, Jureňa sa volá, tuším. Ja to poviem takto. Vážení voliči, vaša voľba, či vôbec pôjdete voliť, ale prosím vás pekne. My môžeme spraviť špeciálny film o tom, že kto z týchto 29 strán, konkrétne aj osoby, prečo kandiduje, čo predstavuje, kto to zakladal, ako je prepojená dnes tú politiku a koľko asi dostane CCA za každý hlas, ktorý získa, ktorý pôjde aj na úkor teda komunistickej strany Slovenska. Môžeme vám taký špeciál spraviť, ale budeme taký ešte korektní, že necháme ich tiež vyvíjať nejaké zmysluplné aktivity v úvodzovkách. Mňa mrzí, že pár ľudí na lavici, ktorí na Slovensku, myslím, že dlhodobo majú to presvedčenie lavicové, aj keď ho nevedia teraz nejako správne zradiť institucionálne, tak tiež je v dvoch stranách, ktoré budú brať hlasy, samozrejme, KSS, aspoň v tých regiónoch. Neviem, prečo sa takto rozhodli, je to ich voľba. Každopádne si myslím, že bolo fajn, keby sa niečo pred tými voľbami ešte udialo, v zmysle podporíme radšej niekoho, kto má šancu, aspoň nejakú takú. Neočakávam to. Nehnevám sa na to, ale dobre. Každopádne poprosím každého, choďte voliť, rozhodnite sa, vypočujte sa argumenty, uvažujte o nich a ak nám dáte hlas, každý jeden z tých hlasov bude neskutočne dôležitý a budeme si neskutočne ceniť. Ďakujem.